Zdravím všetkých vegánov aj nevegánov. Vítam vás na kanáli Cesta k vegánstvu a dnes by sme sa pozreli na pár noviniek z oblasti vegánstva z domova a zo sveta. Pandémia nového koronavírusu výrazne mení stravovacie návyky Slovákov. Najnovšieho prieskumu Food Barometer na Slovensku sa zúčastnilo 5740 ľudí. Výsledky ukazujú, že čerstvosť potravín bola dôležitá pre 63,4% opýtaných, pričom len rok predtým, v roku 2019, to bolo dôležité iba pri 25,4%. Slovným spojením zdravšia strava si Slováci predstavujú okrem čerstvých potravín aj viac vegetariánskych a vegánskych jedál. A máme tu novú štúdiu, ktorá ukazuje, že rastlinná strava je lepšia ako stredomorská. A to lepšia z hľadiska úpravy hmotnosti a tuku, vrátane viscerálneho tuku, ktorý je nebezpečný, pretože obklopuje vnútorné orgány. Konkrétne ľudia s nadváhou na rastlinnej strave schudli viac v priemere o 4 kg oproti ľuďom na strave stredomorskej. Čo sa týka zníženia tlaku, tak mierne lepšie výsledky mala stredomorská strava. Tu je však potrebné spomenúť, že konzumácia rýb, keď odhliadneme od etického hľadiska, prináša aj zdravotné rizika v podobe ťažkých kovov, biotoxínov a podľa švédskej štúdie, ktorej sa zúčastnilo 70 000 ľudí, sa zvýšilo riziko úmrtnosti, pokiaľ jedli ženy viac ako 25 gramov rýb denne a u mužov viac ako 30 gramov rýb denne. Odkaz na štúdiu samozrejme v popisku. Túto štúdiu, ktorá ukazuje, že vegánska strava je účinnejšia ako stredomorská, pomáhala viesť doktorka Hanna Kaleová. My sme sa s ňou už stretli vo viacerých videách. Doktorka sa zaoberá práve vplyvom rastlinnej stravy na zdravie človeka, čomu venuje veľa svojho výskumu. Môžete si pozrieť jej skvelé rozhovory na odborné témy vegánskej stravy s doktorom Bukovským. Odkazy budú v popisku. Samozrejme, v súčasnosti je doktor Bukovský v podstate persona non grata a to je všetko, čo si k tomu povieme. A keď sme pri rozhovoroch, tak o vegánstve, receptoch, zložení stravy a vegánstve detí je veľmi príjemný rozhovor s Rebarborou, ktorá má aj svoj YouTube kanál, takže odporúčam. A keď už hovoríme o strave, tak sa pozrime, či je nezdravá vegánska strava zdravá. Hamburgery, čipsy, šišky, koláče, náhrady syrov zo stúženého oleja, sušienky, sýtené nápoje, jednoducho priemyselne spracované vegánske potraviny. Pri ich výrobe sa dáva pozornosť na to, aby dobre chutili. A preto má človek tendenciu siahať po nezdravom jedle. Sú však takéto vegánske potraviny škodlivé rovnako ako nevegánske? Krátka odpoveď je, že poškodzujú zdravie. Zatiaľ, čo rastlinná strava zložená z celistvých potravín znižuje riziko srdcových chorôb, tak vegánske spracované potraviny ho naopak zvyšujú. Okrem toho spôsobujú nadúvanie, priberanie na váhe, nízku energiu, hypertenziu, erektickú dysfunkciu a mozgový zákal. Takže podľa doktora Kána z Harvardskej univerzity by mala vegánska strava pozostávať aspoň z 90% z celorastlinnej stravy, aby ste sa vyhli negatívnym dopadom na zdravie. Viac k tejto téme a veľmi dobrý rozbor spracovanej vegánskej stravy a jej dopadov na zdravie je vo videu výživového poradcu Radka Látala. 10 miliónov dolárov. Toľko peňazí zo svojho vrecka dáva na ochranu planéty herec Robert Downey Jr., známy ako napríklad Iron Man. Downey Jr. kritizuje živočíšne poľnohospodárstvo pre jeho neudržateľnú a zdraviu ohrozujúcu povahu. Hovorí, že táto prax využíva 30% celého zemského povrchu a vytvára živnú pôdu pre pandémie a odolnosť voči antibiotikám. Jeho vízia je napríklad v mese vypestovanom v laboratóriu, čomu venuje čas svojich financií. Na druhej fronte sa snaží bojovať s odlesňovaním. Predstavil vcelku šokujúcu štatistiku, že Američania každý deň splachujú v záchode toaletný papier v hodnote stromov centrálneho parku. V skutočnosti je toaletný papier zodpovedný za 20% odlesňovania. Preto herec ponúka výrobu toaletného papiera z bambusu, ktorý rastie rýchlo, pohlcuje 3 až 4 krát viac CO2 a uvoľňuje o 35% viac kyslíka ako iné stromy. V tomto by som povedal, že ideálne je žiaden toaletný papier nepoužívať. Buď máte bidety, alebo v dnešnej modernej dobe sú záchody plne vybavené na to, aby ste toaletný papier nemuseli používať, čo je aj zo zdravotného hľadiska lepšie riešenie. 10 miliárd dolárov. Jeff Bezos, bývalý generálny riaditeľ Amazonu, sa týmito peniazmi zameriava na ochranu planéty a boj proti zmene podnebia. Pri tejto príležitosti povedal:
Zmena podnebia je najväčšou hrozbou pre našu planétu. Chcem spolupracovať s ostatnými, aby sa rozšírili známe spôsoby a aby sa preskúmali nové spôsoby boja proti devastačnému vplyvu zmeny podnebia na túto planétu, ktorú všetci zdieľame. Jeff Bezos teda podporuje rôzne organizácie, ktoré bojujú s klimatickou zmenou a zainvestoval aj do závodu na výrobu rastlinnej stravy. Za vegánske potraviny môžete platiť aj bitcoinom. Keďže sa kryptomenám venujem, túto správu som si neodpustil. Najväčší kanadský vegánsky maloobchod a veľkoobchod a online trh Vegan Supply odteraz prijíma kryptomenu ako formu platby. Spoločnosť to prezentuje tak, že chce sprístupniť svoje produkty, aby boli dostupné čo najširšej verejnosti. Pokiaľ chcete vedieť o kryptomenách viac, môžete navštíviť môj kanál CryptoFan alebo Bitcoinovej kanál. V tejto oblasti si dajte však pozor. Je to divoký západ plný kriminálnikov a na 90% vás chce každý len okradnúť o vaše peniaze. Organizácia Spojených národov podporuje globálny prechod na rastlinnú stravu. Správa, ktorú organizácia schválila, analyzovala ako súčasný potravinový systém, ktorý je veľmi závislý od veľkochovov, ničí prirodzené biotopy a prispieva k vymieraniu druhov. V skutočnosti veľkochovy ohrozujú neuveriteľných 86% všetkých druhov zvierat na našej planéte, ktorým hrozí vyhnutie. Správa sa teda zameriava pri riešení na 3 body. Po prvé, podporovať viac rastlinnej stravy, po druhé, chrániť a vyčleniť pôdu pre prírodu a po tretie, prechod na udržateľnejšie poľnohospodárske metódy. Správa už bola prezentovaná odbornej verejnosti, kde sa ozvala aj osobnosť v oblasti životného prostredia Jane Goodallová, ktorá povedala: intenzívny chov miliárd zvierat na celom svete vážne poškodzuje životné prostredie, spôsobuje stratu biodiverzity a produkuje obrovské emisie skleníkových plynov, ktoré urýchľujú globálne otepľovanie. Malo by sa to postupne ukončiť. A nakoniec tam jedlo týždňa. Čo tak si pozrieť jedálniček na jeden deň, ktorý má vegánsky kulturista Brian Turner? Predstava bežných ľudí je, že vegánske jedlo je len pre ľudí v kancelárii, pretože z jedla neviete získať dostatok živín, aby ste mali silu. Pokiaľ teda pracujete na stavbe alebo v bani, môžete si pozrieť hutné a kalorické vegánske jedlá, vďaka ktorým si buduje svaly kulturista. To by bolo na dnes teda všetko, podrobnejšie informácie u mňa na webe. A pokiaľ ešte nie ste vegánmi, tak to prosím, napravte.